Nekonečná studnica skvelých vtipov, anekdot a hlavne neskutočných príhod. Inkognito si nevieme bez Michala Hudáka ani len predstaviť. Čo sa však stane, keď mu nič nenapadne? Indícia je... Keď nesedí, je zle. U nás zase sa hovorí, že keď nesadne, je zle. Inkognito patrí jednoznačne medzi top relácie našej televízie. Mišo Hudák je stabilnou súčasťou, čo stabilnou vedie v každom jednom dieli. Ja neviem, prečo to tak vymysleli tvorcovia, že v každej epizóde som. Nebol som asi v dvoch. Aj to len z dôvodu takého, že to načasovanie to jednoducho neumožňovalo, bol som niekde inde. My hovoríme, že ani nikam nechoďte. Ja osobne si totiž neviem predstaviť túto reláciu bez Hudákových vtipných poznámok. Má ich stále a na všetko. No, to je, že kedy je človek starý? Keď už má vlastne prúpovidku na akúkoľvek tému človek. Keď už na všetko má nejakú historku a prúpovidku, tak tedy už je starý. Bojím sa, že už aj nudný trochu. V prípade, ak to jednoho dňa príde, že nenapadne ti ani vtip, ani historka. Ak by sa stalo, že mi nenapadne ani vtip, ani historka, tak po mojej ľavici sedí Marian Čekovský a ak nie, tak je tam Marcel Forgáč. To sú moje externé mozgy ďalšie a ak nie, tak niekto ďalší. A v prípade, že by naozaj došlo k tomu, že totálne, že nič, tak na to už potom existuje strižňa. Dnešným tajným hosťom bude huslista Dalibor Karvaj. Interpret, ktorý keď zoberie nástroj do rúk, srdce plače? Hej. Erika Barkolová, Televízia JOJ. To by bolo na dnes všetko. Užite si ešte krásny slnečný deň a dovidenia zajtra.